môj prvý milník pod Loktibradom, to tu predo mnou, táto skala 10 metrová je Loktibrada. Tu dole trošku vlastne ide terinku. Aha, nevidieť je odtiaľto, ale tu je malá studená dolina. Pred nami Slavkáč, Kráľová hola. Gerlach nevidieť. A tuto, prosím pekne, tuto máme Belianske Tatry, dole Brnčalka, Kežmarák, Medená dolina, tuto Medená dolinka či dolina, a tuto máme Pyšný štít, tam hore ideme. To musíme trošku takto pretraverznúť. Pekne. Pieniny, 3 koruny. Tam sú pieniny. Krásne počasie. Čakaj, ešte pozrieme na nich. No poďme.